Minule ste si robili srandu, že v tom bielom tielku vyzerám ako Bruce Willis zo Smrtonosnej pasce, takže dnes si dáme takéhoto Ježiša. Čo to má s očami? Tým jedným sledoval futbal Tottenhamu a tým druhým ťa videl cez webkameru, ako sa natriasaš pri videu Old Lady Coming. A nie, neboli to stránky Juventusu. Krásni ľudia, fanúšikovia, čo čumíte ako milovník kníh s chatou pri Stupavskom potoku a predplatným na Vojo. 3. epizóda za 3 týždne. Sme vo forme ako bacuľatý Brazílčan Endrick, ktorý prišiel o paníctvo hneď dvakrát po sebe. Prvýkrát to tam naplno vypustil v Lige majstrov a prvýkrát to tam naplno vypustil počas svadobnej noci. Len sa to tak trepotalo. Kozatá modelka Gabriela Mirandová uvidela v tomto 18-ročnom mladíkovi s účesom veštice z Matrixu lásku na prvý pohľad. No, vlastne na druhý, keď zažmúrila na to, akú má chalanko zmluvu z Realom Madrid. Zápasová taktika Gabriely bude jasná. Chovať sa ako totálna jeblina, počkať, kým ju manžel prvýkrát poriadne stlčie a potom vyraziť do smrtonosného breaku. 3. epizóda za 3 týždne, Vipka zaznamenáva čistý hat-trick, ale bolo to len tak. Takmer sa mi do tejto dokonalej série vopchala epizóda mozgová, a to potom, čo som sa dozvedel, kto bude pískať zápas City Arsenal. Zarezať nás tam príde ten vandrácky spiči prd Andraši Oliver. Keď už sme pri tých mozgoch, oba týmy budú hrať bez svojich mozgových závitov. K zranenému Odemu sa pridal zranený Bruyne, ktorý má problém v trieslovej oblasti s akýmsi priťahovačom či rozťahovačom vagíny. Ale z Kevina si žarty robiť radšej nebudem, keďže naposledy, keď som si robil srandu z jeho odjebaného hamstringu, tak som si pár dní na to na turnaji s Julom, Mrťom, Šulom a Kinďom natiahol rovnaký sval. Odvtedy verím na ríšavú mágiu. Severolondýnske derby zvládol Arsenal s prstom v kloake. Finálna fáza slepíc bola podľa očakávania presným opakom predčasnej ejakulácie. Zo streleckého lichobežníka radšej volili malú domov na toho panáka Vikariusa. Aj by som vybral najhoršieho hráča Tottenhamu, ale keď oni vyzerajú všetci rovnako. Do slovníka športových fráz pribudol cez týždeň pri zápase Slovana so Celticom nový terminus technicus. Dajme si krátke jazykové okienko a skúsme si ho použiť vo vetách. Slúbil som typkový lístok na City za 2 kg. Keď prišiel, vypýtal som si 4 a dal som mu za to lístok na MHD. Ujebal som ho jak Vojo. Alebo v inom kontexte. Tento rok som zabudol na výročie svadby. Žena chytila taký rapel, že ma dojebala ako Vojo. Alebo v sobotu som prekladal piva borovičkami a nebol to dobrý nápad. Ráno som bol nepoužiteľný ako také Vojo. Jules Koundé nedávno povedal, že sa hrá príliš veľa zápasov a málo sa oddychuje. A že to hovorí už roky, no nikto ho nepočúva, takže by sa možno hodil nejaký ten štrajk. No choď sa mi vyplakať do Dunaja za to, že berieš 1 000 000 mesačne, aby si 2-krát do týždňa zahral futbal v rotácii 26-členného kádra. Ty workoholická princeznička. Vysvetli prosím niekto pánovi Koundovi, že práve množstvo a sledovanosť zápasov robí z futbalu taký kolosálny generátor peňazí, ktorý si potom môže dovoliť platiť aj takýmto radovým priemerným Kundám obľudné výplaty. Poviem ti tajomstvo, Julko Kunda. Si jedna preplatená lenivá bzdocha. V Španielsku bolo jedno jediné vložené kolo a počas repre zrazu sa v prvom zápase Dechampsovi nepostavil. Teda ťa nepostavil. Takže okrem toho všetkého, že si lemra, trepeš Kunde nezmysly. Ale kľudne choď štrajkovať, ak máš pocit, že si ako futbalista taký nenahraditeľný. Určite sa k tebe pridajú tí zvyšní 53 obrancovia, s ktorými v Barcelone a francúzskej repre súperíš o miesto, ty genius. Ak ste nemali vydarený týždeň, možno je čas na zmenu. Povedal si aj Maťo Škrtel, buchol po stole a bolo. Martin Schwell, a szlovák labdarúgás legendája klubunk sportrészlegéhez érkezett erősítésként. Ak do svojej novej pozície pôjde s rovnakou vášňou ako do reklamy na makovníky, v Dunajskej sa nemajú čoho obávať. Smrť futbalu, sláva Švajdochlíkovcom, kupujte manažéra a vidíme sa v októbri, keďže strihač Viktor si ide na 2 týždne ohrievať vajcia na Sicíliu. A o United akože nič? Vyhrali sme predsa 3-0 a 7-0. No dobre, ale s mužstvami, ktoré by porazili aj slovenskí paraliomponíci. Vysvetlí prosím niekto pánovi Koundovi, že práve množstvo a sledovanosť množstvo zápasov taký kolosálny generátor peňazí, ktorý si potom môže zaplatiť alebo dovoliť zaplatiť alebo do piči
taký kolosálny generátor peňazí, ktorý si potom môže dovoliť zaplatiť aj úplne radových a priemerných kundov. Radové a priemerné kundy. Rodová rovnosť. Kozatá modelka.